Predstavme si takú malú škatuľku, nie je väčšia ako dlaň. A na nej je 25 malých červených svetielok. To je BBC Microbit. Na prvý pohľad to vyzerá ako nejaká jednoduchá hračka, ale tieto svetielka, tie sú vlastne bránou do sveta programovania. Presne. Dnes sa pozrieme na ten tajný jazyk, ktorým sa s nimi môžeme rozprávať. Máme tu akoby taký manuál, sériu poznámok, ktorá odhaluje príkazy na ovládanie tohto malého vesmíru svetiel. Áno. A našim cieľom dnes nebude len si to prečítať ako nejaký nákupný zoznam. My sa pokúsime v našich mysliach niečo vytvoriť. OK. Možno nejakú jednoduchú animáciu, blikajúce srdce. Každý príkaz, ktorý preskúmame, bude ako nový nástroj. A uvidíme, že tieto úplne základné princípy, ako rozsvetiť jeden bod na mriežke, sú vlastne zmenšenou verziou toho, ako funguje každý jeden displej, na ktorý sa pozeráme. Od telefónu až po obrovskú obrazovku v kine však? Presne tak. Dobre, poďme to teda rozlúsknuť. Stojíme pred prázdnym plátnom s 25 zhasnutými svetielkami. Ako vôbec poviem tomu počítaču, ktorú jednu konkrétnu žiarovku má zapnúť? Ako ju nájdem? Aby sme to pochopili, predstavme si ten LED displej ako takú mriežku. Pripomína to štvorčekový papier alebo ešte lepšie hracie pole pre hru lode. Každé jedno svetielko má svoju presnú adresu, aby sme mu vedeli dať pokyn a trafili presne to správne. A tá adresa sa skladá z dvoch čísel. Nazývame ich súradnice. X a Y. Je to vlastne veľmi jednoduché. OK. Os X si môžeme predstaviť ako vodorovnú čiaru, ktorá ide zľava doprava, a os Y je zvislá. Tá ide zhora nadol. Jasné. Keď povieme tieto dve čísla, napríklad X je 2 a Y je 3, tak hovoríme o jednom jedinom, presne určenom svetielku. A tento systém nie je len pre mikrobit. Toto je úplný základ, na ktorom funguje každá obrazovka. To je pravda. Váš 4K televízor je vlastne len obrovská mriežka s miliónmi bodov, kde každý jeden má svoju X a Y súradnicu. Mikrobit nám dáva také malé 25-bodové ihrisko, aby sme pochopili tento kľúčový koncept. Dobre, takže vieme zamieriť na konkrétny bod. Aký je ten samotný pokyn na, povedzme, streľbu, teda na rozsvietenie? Ten prvý a najdôležitejší príkaz, ktorý máme v podkladoch, je vykresliť XY. Aha. Je to ako povedať počítaču, vezmi svoj digitálny štetec a urob bodku presne na súradnici X a Y. Ak teda použijeme príklad z materiálov vykresliť X2, Y3, mikrobit bez váhania rozsvieti diódu v 3. stĺpci a 4. riadku. A toto je ten absolútny základ, ten prvotný atóm, z ktorého sa skladá všetko ostatné. Chápem to správne, že ak by som chcela nakresliť napríklad smajlíka, tak by som len dala pod seba 10 alebo 15 takýchto príkazov vykresliť, každý s inými súradnicami? Presne tak. Akýkoľvek zložitý obrazok je v skutočnosti len ilúzia. Ilúzia vytvorená z množstva jednoduchých rozsvietených bodov. Tento jediný príkaz je základným stavebným blokom. Tehla. Je to tehla, z ktorej môžete postaviť čokoľvek. Dobrá, takže smajlíka by som nakreslila, ale čo ak by som chcela, aby ten smajlík žmurkol? To znamená, že by som potrebovala jedno z tých svetielok, ktoré tvoria oko, na chvíľu zhasnúť. Ako môžem zamerať a vymazať len ten jeden bod bez toho, aby som zničila zvyšok kresby? Výborná otázka. Toto nás posúva od statických obrazov k animácii. Presne. Na to potrebujeme digitálnu gumu a tou gumou je príkaz zrušiť vykreslenie XY. Aha, logické. Funguje presne ako jeho náprotivok. Poviete mu presné súradnice a on svetielko na danom mieste zhasne. Preto žmrknutie by si teda použila zrušiť vykreslenie na súradniciach oka, počkala chvíľočku a potom ho príkazom vykresliť znova zapla. To mi ale príde trochu, nemotorné. Ak chcem niečo len rozblikať, stále musím striedať. Kreslí a máš, kreslí a máš. Neexistuje nejaký inteligentnejší vypínač, ktorý by robil oboje naraz? Ako vypínač na stene, že? Jedným stlačením zapnem, druhým vypnem. Áno. Presne tak. A presne takto uvažujú programátori, hľadajú efektívnejšie riešenia. A na to slúži príkaz prepnúť XY. Aha. Je to ten inteligentný vypínač. Predtým, ako niečo urobí, najprv sa pozrie na stav diódy. Ak svieti, zhasne ju. Ak je zhasnutá, rozsvieti ju. Super. Takže na vytvorenie blikajúceho bodu ti stačí v cykle opakovať len jeden jediný príkaz, prepnúť a medzi tým krátka pauza. Tento príkaz mi pri programovaní blikajúceho srdca skrátil kód na polovicu a bol oveľa prehľadnejší.
Dobre, takže my vieme, čo sme na displeji nakreslili, lebo sme to tam sami dali. Ale vie to aj ten program samotný? Môže sa akoby pozrieť na displej a zistiť si, aha, na tejto súradnici svieti svetielko. A na čo by to vlastne bolo dobre? To je kľúčová otázka. Toto oddeluje jednoduché zobrazovanie od skutočnej interaktivity. Áno, program to dokáže. Fakt? A na túto detektívnu prácu má nástroj príkaz bod x, y. Vieš, toto nie je pokyn, je to otázka. Rozumiem. Pýtame sa mikrobitu, je na súradniciach X a Y zapnutá dióda a on odpovie buď pravda, teda áno, svieti, alebo nepravda, nie, nesvieti. A ten praktický význam. Obrovský. Týmto príkazom dávame programu oči. Zrazu nie je slepý voči tomu, čo sa deje na jeho vlastnom plátne. Predstav si jednoduchú hru. Jeden svietiaci bod je tvoja postavička. Zhora padá iný bod, prekážka. Tvoj program môže v každom momente použiť príkaz bod XY na to, aby skontroloval poličko priamo pod tou padajúcou prekážkou. Ak tam nájde svietiaci bod, teda tvoju postavičku, vie, že došlo k zrážke. Bez tejto schopnosti vidieť by žiadne hry na tomto princípe nemohli existovať. Zatiaľ sme sa bavili len v dvoch rovinách. Zapnuté a vypnuté. Čierna a biela. Ale čo ak chcem vytvoriť nejakú atmosféru? Napríklad tlmené svetlo. Alebo naopak, niečo, čo naozaj žiari. Dá sa ovládať aj intenzita, teda jas? Áno, a tu sa dostávame k jemnejšej práci so svetlom. Namiesto jednoduchého vypínača si predstav posuvný ovládač, aký máš na stlmenie lampy. Jasné. Tento ovládač má na Microsoft Bitke škálu od 0, čo je úplne vypnuté, až po 255, čo je maximálny jas. Počkaj, to číslo 255 je také zvláštne. Prečo nie pekné okrúhle číslo ako 100? Ako 100%? Skvelá otázka. Súvisí to s tým, ako počítače vnútri fungujú. Oni nemyslia v desiatkách ako my, ale v mocninách dvoch. V binárnom kóde. Aha. A presne 256 rôznych hodnot, čo je od 0 po 255, sa dá dokonale zapísať pomocou 8 bitov. A to je v informatike 1 byte. Fascinujúce. Takže to číslo nie je náhodné, je to priamy odraz hardwarovej architektúry. Je to jeden z tých detailov, kde software odhaluje, ako funguje hardware pod ním. Takže ako tento ovládač použijem? Máme dve možnosti. Prvá je globálne nastavenie pre celý displej príkazom nastaviť jas a za ním číslo, napríklad nastaviť jas 255. OK. Tým povieš, že od teraz všetky diody, ktoré rozsvietíš, majú svietiť na plný výkon. Ale tá zaujímavejšia možnosť je detailná kontrola. Existuje rozšírená verzia príkazu vykresliť XY jas hodnoca. Týmto môžeš povedať, rozsveť bod na x rovná sa 2, y rovná sa 3, ale len so silou jasu 10. A keďže 10 je oproti 255 veľmi málo, ten bod bude svietiť len veľmi slabo. A tu sa otvárajú nové kreatívne možnosti. Aj keď máme len jednu farbu, červenú, kombináciou rôznych úrovní jasu môžeme na displeji vytvoriť ilúziu tieňov, hĺbky alebo rôznych odtieňov. Presne tak. Ten obrazok môže zrazu vyzerať plastickejšie. A rovnako ako sme sa pýtali, či bod svieti, môžeme sa opýtať aj na jeho jas. Príkaz jas bodu XY nám vráti presné číslo od 0 do 255. A príkaz jas nám povie, aká je nastavená tá globálna úroveň jasu. Dobre, myslím, že tie úplné základy máme v malíčku. Vieme kresliť, mazať, prepínať, zisťovať stav a dokonca sa hrať s intenzitou svetla. Ale programátori sú známi tým, že sú efektívni, niekedy až leniví, nie? To áno. Určite existujú nejaké skratky, ako urobiť zložitejšie veci rýchlejšie, však? To znie zložito. Ale nie. V preklade to znamená vykresli stĺpcový graf hodnoty x z maxima y. Je to fantastická skratka na vizualizáciu dát. To znie super efektívne, ale skúsme si predstaviť, že by sme ten príkaz nemali. Ako zložité by bolo naprogramovať taký, povedzme, do polovice zaplnený stĺpcový graf, len s pomocou základného príkazu vykresliť? Bola by to pekná programátorská úloha. Musel by si napísať tzv. Cyklus for, ktorý by prešiel všetkými 25 diódami. Vnútri toho cyklu by si sa pomocou podmienky if musel pre každú jednu diódu opýtať, je pozícia tejto diódy menšia alebo rovná hodnote, ktorú chcem zobraziť?
Ak áno, rozsvietil by si ju, ak nie, nechal by si ju vhasnutú. To by bolo dosť riadkov kódu. Mohlo by to byť 10, možno 15 riadkov. A tento jeden príkaz to urobí za teba. Je to dokonalý príklad abstrakcie v programovaní, skrytie zložitej operácie za jeden jednoduchý príkaz. V materiáloch som narazila ešte na jeden príkaz, ktorý mi úplne zamotal hlavu. Zapnúť LED nepravda. Áno, to je klasika. To je ako povedať, naštartuj vypnuté auto. Ako môže príkaz, ktorý má v názve zapnúť, v skutočnosti niečo vypínať? Chápem ten zmetok, je to klasický príklad, kde bežný jazyk naráža na logiku programovania. Trik je v tom, že lepší preklad príkazu by nebol zapni LED, ale skôr nastav stav LED na. Aha. A počítače nerozmýšľajú v kategóriách zapnuté alebo vypnuté. Ich svet je postavený na binárnych stavoch. 1 alebo 0. Pravda alebo nepravda. To je základ, že? Je to základný kameň búlevej algebry, na ktorej stojí celá informatika. Takže keď dáš príkaz nastav stav LED na hodnotu nepravda, teda false, logicky ho tým vypneš. Keď ho nastavíš na pravda, teda true, zapneš ho. Aha, takže nejde o sloveso zapnúť, ale o nastavenie stavu, rozumiem. A čo keď máme na displeji niečo, čo beží dlhší čas, napríklad posúvajúci sa text, a ja stlačím tlačidlo, alebo chcem tú animáciu prerušiť, musím čakať? Nemusíš. Na to slúži veľmi priamočiary príkaz. Zastaviť animáciu. Jednoduché. Jeho funkcia je presne taká, ako znie. Akákoľvek animácia, či už je to text alebo obrázky, sa okamžite zastaví. Je to dôležité, aby programy reagovali na používateľa. Na záver tu máme ešte jeden zaujímavý príkaz. Set display mode. Čierna a biela. To ale otvára zaujímavú otázku. Práve sme sa naučili, aké je skvelé mať 256 úrovní jasu. Prečo by sme sa tejto schopnosti dobrovoľne vzdali? Pretože niekedy je jednoduchosť a čistota dôležitejšia ako odtiene. Napríklad. Predstav si, že chceš zobraziť dôležitý text alebo symbol. A potrebuješ, aby bol čo najlepšie čitateľný aj z diaľky alebo v zlých svetelných podmienkach. V takom prípade nechceš žiadne tlmené šedé diódy. Chcem maximálny kontrast. Presne, chceš maximálny možný kontrast. Buď tma, alebo plné svetlo. Tento príkaz presne to zaistí. Prinúti mikrobit ignorovať všetky medzistupne jasu. Takže, ak si to celé zhrnem, prešli sme si cestu od úplného základu, ako adresovať a rozsvietiť jediný bod na mriežke, naučili sme sa, ako ho zhasnúť a ako inteligentne prepínať jeho stav. Potom sme dali programu oči, aby vedel, čo sa na displeji deje. Objavili sme svet jasu a pochopili sme, prečo sa používa číslo 255, a nakoniec sme sa pozreli na skratky a špeciálne režimy. A kľúčový poznatok z toho všetkého je, že tieto príkazy fungujú ako dieliky stavebnice Lego. Každý dielik sám o sebe je veľmi jednoduchý, má jasnú funkciu. Ale ich správnou kombináciou, ich poskladaním v správnom poradí sa dajú vytvoriť prekvapivo komplexné a kreatívne projekty. Od smajlika, ktorý žmurká, Cez naprogramovanie jednoduchej hry až po vizualizáciu reálnych dát, napríklad z teplotného senzora. Je to dokonalá ukážka toho, ako z veľmi jednoduchých pravidiel môže vzniknúť zložité správanie. A to nás privádza k záverečnej myšlienke. Teraz, keď poznáme tieto základné stavebné kamene, skúsme si naozaj predstaviť, ako by sme ich spojili a naprogramovali tú jednoduchú hru, o ktorej sme hovorili. Dobre. Jedno svetielko je náš hráč, ktorým môžeme hýbať. Zhora padajú iné svetielká, prekážky, ktorým sa musí vyhýbať. Aké príkazy, o ktorých sme dnes hovorili, by sme na to nevyhnutne potrebovali? No, potrebovali by sme cyklus, ktorý by neustále posúval tú prekážku o jeden riadok nižšie. Teda menili jej y súradnicu. Áno. V každom kroku toho cyklu by sme použili zrušiť vykreslenie na starej pozícii a vykresliť na novej, aby sme vytvorili ilúziu pádu. A tá kolízia. A čo je najdôležitejšie, pred každým vykreslením by sme použili príkaz bod XY, aby sme sa pozreli, či na cieľovom poličku už náhodou nestojí hráč. Ak áno, hra končí. Je fascinujúce, že len 4 alebo 5 týchto základných príkazov dokáže spoločne vytvoriť plne interaktívny zážitok.